Thank you.
latinsko-amerických tancov. Choreografiu pripravila Zuzana Soukupová-Bašková. Vážení hostia, dámy a páni, milí mladí priatelia, priaznivci populárnej hudby, vitajte v Trenčíne. Už po 8 krát nás prichyluje alebo zastrešuje posádkový dom armády, kde vás srdečne vítam na 8. finálovom kole speváckej súťaže jednotlivcov s názvom My Popstar Trenčianskeho kraja 2013. Vďaka patrí organizátorom súťaže, ktorým nie je ľahostajné využitie voľného času našej mládeže. Sú to Trenčiansky samosprávny kraj, Krajské centrum voľného času v Trenčine, Súkromná základná umelecká škola v Považskej Bystrici, PX Centrum v Považskej Bystrici, Okresné centra voľného času v Trenčianskom kraji, Agentúra MTV Michal Tvrdý, My, sieť regionálnych novín. Ja si myslím, že sa zaslúži potles. Sme radi, že aj tento rok môžeme medzi nami privítať vzácnych hostí, ktorí si napriek svojej pracovnej vyťaženosti našli čas a prišli medzi nás. Takže spoločne vítam všetkých poslancov zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja a poslancov mestského zastupiteľstva. Dobrý deň. Samozrejme, že vítam aj všetkých pedagógov, riaditeľov centier voľného času, pracovníkov centier voľného času, no a všetkých vás. Dnes si síce spolu vypočujeme 18 súťažných piesní, ale nemohli by sme to urobiť bez týmu ľudí, ktorí čaká v zákulisi, a to je naša odborná porota, ktorej patria miesta v poslednom rade v parteri, ja ich teraz rada predstavím. Predsedom našej odbornej poroty je pán Stanislav Kardoš, Súkromná základná umelecká škola Považská Bystrica. K nemu sa pripojí pani Terézia Pekáriková, spevačka a podnikateľka, ktorá za bývalého režimu zvíťazila v televíznej súťaži Zlatá kamera, čo bolo niečo na spôsob, ako je dnes superstar, no a svojich 17 rokoch mala za sebou už 6 víťazstiev v celoslovenských kolách. Ďalšou členkou poroty je pani Eva Žadková, učiteľka spevu z Púchova. Ďalej pani Martina Miškechová, učiteľka spevu Považská Bystrica. Do poroty nám pribudla aj Dorota Dragulová, laureátka súťaže My Popstar 2012, čiže minuloročná. Michal Tvrdý, MTV Studio, Považská Bystrica. A pani Jana Tureková, Trenčín. Poprosím predsedu poroty, aby si odviedol svoj tým ľudí do poslednej rady. Sú tam miesta pre vás vyznačené. Nech sa páči. Dnes sme si mali vypočuť spolu 18 súťažných piesní v dvoch kategóriách, ale keďže choroba nám skolila dve súťažiace, bude odspievaných len 16 piesní. Prvá kategória je 11 až 14 ročný, druhá 15 až 18 ročný. Porota ocení prvých troch v každej kategórii a takisto určí laureáta celej súťaže. Laureát súťaže dostáva možnosť nahrať vlastné promo CD, je iba na ňom, či možnosť využije alebo nie. Kým porota zaujme svoje miesto v poslednej rade uprostred, pripomeniem, že v prvom i druhom kole bude nasledovať kultúrny predel súka okorenená vystúpením šikovných žiakov stredných a základných škôl nášho kraja. Ako prvý sa nám už predviedli tanečný klub Dukla Trenčín, ďalej bude pokračovať spoločný program Centra voľného času Bojnice a Prievidza. Takisto uvidíme strednú odbornú školu podnikania, súkromnú umeleckú školu Nemšová a súkromnú umeleckú školu Trenčín pod vedením Vladimíra Ondroviča.
Program vyvrcholí vystúpením tanečnej skupiny Stella Junior, Stella Senior s peknými choreografiami zo súkromnej základnej umeleckej školy Považská Bystrica. Sme vás oboznámili s celým programom, ale vlastne dôvod bol ten, aby si teda porota sa posadila na svoje miesto, aby si sa pohodlne usadila. No a vlastne povedali sme zrejme všetko a neostáva nám nič iné, ako pozvať na pódium súťažiacu v prvej vekovej kategórii 11 až 14 ročných a súťažiaca sa volá Simona Balážová. V podstate každý súťažiaci, ktorý vyjde na pódium, sa predstaví, povie, odkiaľ je, prípadne, čo bude spievať. Naši porodci majú zoznamy v rukách, takže vedia presne, majú všetky inštrukcie. Ja vám želám, aby ste tu prežili s nami krásny čas, aby ste mali dobrú náladu a pozrite sa na to, ako deti trávia svoj voľný čas.